Alexi, nehrál si dlouhých 14 zápasů, ale předtím si během 6 nazbíral hned 9 bodů, tak nemrzelo ti to o to více, že si v takové formě musel mít dlouhou nucenou pauzu? Určite, že ma to mrzelo. Je super, že sa mi darilo, ale aj keby sa mi úplne tak nedarilo, tak ma to mrzelo, že som z toho vypadol a obzvlášť na tak dlhú dobu. Dneska prohrá 0-2 s Libercem, tak návrat si představoval přeci jen asi trochu jinak. Určite áno. Liberec hral dobre, si myslím. Nedával nám veľa priestoru. V podstate boli zabezpečení v obrane a ťažko sa nám presadzovalo. Utkání jste odehráli v pěkných retro drezech, tak co na ně říkáš? Super, som rád, že sa myslí na históriu a že sme si takýmto spôsobom mohli zaspomínať, takže super. S blížící se olympiádou vás teď čeká náročný program, 10 utkání. Jak se na to těšíš? Tak veľmi obzvlášť, pretože som sa vrátil po dlhej dobe. Ten program bude nabitý, takže ako sme si povedali, treba sa zavrieť do také pomyselnej bubliny a rozmýšľať len nad hokejom a potom si oddychneme, budeme mať dosť času. Následující zápas hned za 2 dny v Mladé Boleslavi, tak co od toho očekáváš? Tak zase ťažký súper, sú nepríjemní, výborne korčulujú. Musíme sa tlačiť do brány hlavne a myslím si, že oveľa viacej strieľa na bránu ako v dnešnom zápase. Keď to vyjde a děkuji za rozhovor. Ďakujem pekne.